Predstavte si muža, ktorý veril, že úspech nie je náhoda, že za ním nie je šťastie, ale najmä disciplína, posadnutosť a ochota najskôr vybudovať seba, až potom firmu. Zbalil vlastnoručne ušité topánky, vyšiel medzi ľudí a začal ich predávať. Bez strojov, bez kapitálu, len so svojou chorobnou tvrdohlavosťou. Jeho podnikanie prežilo prvú svetovú vojnu a aj hospodársky kolaps. A keď ostatní zdražovali, on spravil presný opak. Vďaka jeho odhodlaniu premenil malé moravské mesto Zlín na americký sen uprostred Európy. Podnikateľ, ktorý veril, že firma nemá vyrábať len výrobky, ale musí fungovať ako systém s jasnými pravidlami, disciplínou a odvahou robiť rozhodnutia, ktoré ostatní považovali za šialené. Tým mužom bol Tomáš Baťa. Človek, ktorý obul svet. Toto sú ikony podnikania. Podcast digitálnej agentúry Heroes, v ktorom odkrývame DNA najväčších značiek sveta. Dnes vstúpime do dielne muža, ktorý sa neriadil trhom, ale sám ho vytvoril. Zistíme, ako sa z malého moravského mesta stalo globálne impérium. Toto je príbeh Tomáša Baťu. V malom dome v mestečku Zlín sa vzduchom neustále niesla ostrá vôňa opracovanej kože a rytmický zvuk dopadajúceho kladiva. Topánka tu nebola len kusom odevu, ale osudom, ktorý sa v rodine dedil po stáročia. Práve sem, do 9. generácie obuvníckeho rodu, sa 3. apríla 1876 narodil chlapec menom Tomáš Baťa, ktorý mal toto skromné remeslo navždy vytrhnúť z prašných dielní a ukázať ho celému svetu. V tom čase bol svet obuvy statický. Topánky vznikali pomaly, jeden pár po druhom, pod rukami remeselníkov v tesných tmavých dielniach. Potom prišlo balenie do vriec a dlhá cesta na jarmoky, kde úspech bol závislý od šťastia a nálady kupujúcich. Tomáš tak nevyrastal len v prostredí kože a lepidla. Vyrastal v prostredí, ktoré ho naučilo jednu zásadnú lekciu, že poctivé remeslo bez šikovného obchodu je odsúdené na chudobu. Už ako chlapec pochopil, že ak chce uspieť, musí nájsť spôsob, ako tieto dva svety spojiť. Po skončení obecnej školy sa začal učiť obuvníckému remeslu. Postupne získaval skúsenosti nielen s výrobou topánok, ale aj s predajom a organizáciou v dielni. Veľký vplyv na ňo mala aj jeho staršia sestra Anna Baťová a brat Antonín Baťa. Práve s nimi sa rozhodol spraviť krok, ktorý zmenil históriu nielen mesta Zlín. Z dedičstva 800 zlatých po zosnulej matke sa rozhodli v roku 1894, keď mal Tomáš 18 rokov, založiť rodinnú obuvnícku firmu T&A Baťa. Začínali veľmi skromne. Malá dielňa, niekoľko pracovníkov a výroba jednoduchých plátených topánok, ktoré sa predávali najmä na miestnych trhoch. Začiatky však neboli jednoduché. Firma sa už v prvých rokoch dostala do finančných problémov a Baťa musel hľadať spôsob, ako výrobu udržať. Rozhodol sa začať vyrábať topánky z plátna, ktoré bolo výrazne lacnejšie a dostupnejšie než pravá koža. Vznikol tak typ obuvy, ktorý sa neskôr začal označovať ako baťovky. Išlo o plátené topánky s koženou podrážkou a špičkou, ktoré boli ľahšie, lacnejšie a dostupnejšie pre širší okruh zákazníkov. Práve vďaka tomu sa o baťovky začal rýchlo zvyšovať záujem. Pomohla tomu aj reklama, ktorá bola na konci 19. storočia medzi obuvníkmi stále skôr výnimkou než pravidlom. Baťa bol aktívnejší než väčšina obuvníkov. Mnohí remeselníci sa v tom čase spoliehali najmä na osobný predaj alebo jarmoky. Zatiaľ čo on začal systematicky propagovať svoje výrobky, napríklad prostredníctvom inzerátov v miestnych novinách a reklamných plagátov. A práve tu sa začína objavovať niečo, čo by sme dnes nazývali marketingovým myslením. Baťa veľmi rýchlo pochopil jednoduchú vec. Ak chce firma rásť, nemôže vyrábať len pre úzky okruh zákazníkov. Musí vyrábať pre masy. Lacnejšia obuv znamenala viac zákazníkov. Viac zákazníkov znamenal väčší objem výroby. A väčší objem výroby postupne znižoval náklady.
Namiesto luxusného produktu pre pár ľudí začal vyrábať obuv, ktorú si mohli dovoliť takmer všetci. Tomáš začal čoraz viac premýšľať nad tým, ako by sa dala výroba topánok robiť systematickejšie a vo väčšom meradle. V roku 1904 sa preto rozhodol vycestovať do Spojených štátov. V tom čase to nebola jednoduchá cesta. Do Ameriky sa cestovalo transatlantickou loďou a samotná plavba trvala niekoľko dní. Baťa však necestoval za dobrodružstvom, cestoval za poznaním. Chcel na vlastné oči vidieť, ako fungujú moderné továrne v krajine, ktorá bola v tom čase priemyselne o krok pred Európou. V Spojených štátoch navštívil viacero obuvníckych tovární a určitý čas tam pracoval, aby videl výrobný proces priamo zvnútra. Americké podniky už vtedy používali stroje, presne rozdelenú prácu a organizáciu výroby, ktorá umožňovala vyrábať veľké množstvo výrobkov v krátkom čase. Nespoliehal sa však len na pozorovanie z diaľky. Chcel pochopiť výrobu priamo z praxe. Preto určitý čas pracoval v obuvníckej továrni v Bostone ako bežný robotník. Pozoroval každý krok výroby, od prípravy materiálu až po finálne dokončenie topánok. Svoje postrehy si zapisoval a analyzoval. V tom období sa v Amerike formoval aj nový priemyselný model, ktorý preslávil podnikateľ Henry Ford. Jeho továrne začali využívať pásovú výrobu a princíp masovej produkcie, vďaka ktorému bolo možné vyrábať výrobky rýchlejšie a lacnejšie než kedykoľvek predtým. Práve tento spôsob uvažovania o výrobe Baťu veľmi zaujal. Uvedomil si, že ak chce jeho firma rásť, musí sa výroba topánok zmeniť z remesla na priemysel. Po návrate preto začal postupne zavádzať nové postupy, modernizovať výrobu a organizovať prácu tak, aby firma dokázala vyrábať vo väčších objemoch. Bol to začiatok premeny malej obuvníckej dielne na moderný priemyselný podnik. V nasledujúcich rokoch sa firma Baťa začala postupne rozrastať. Výroba sa zvyšovala, pribúdali noví pracovníci a podnik sa pomaly menil z dielne na organizovanú továreň. Cena, dostupnosť aj spôsob predaja začali hrať čoraz väčšiu úlohu. Bol tu však rok 1914 a s ním aj Prvá svetová vojna. A pre firmu to znamenalo zásadný zlom. Baťa veľmi rýchlo pochopil, čo sa na trhu deje. Armády potrebovali stovky tisíc párov topánok a len málo výrobcov bolo schopných vyrábať vo veľkých objemoch. Baťova firma preto získala veľké vojenské objednávky na výrobu obuvy pre rakúsko-uhorskú armádu. Pre podnik to znamenalo dramatickú zmenu. Výroba sa musela rýchlo rozšíriť, pribúdali noví pracovníci a továreň v Zline začala pracovať vo výrazne väčšom rozsahu než dovtedy. Do konca vojny pracovalo v Baťových závodoch niekoľko tisíc zamestnancov a produkcia obuvy výrazne vzrástla. Pre Baťu to bola obrovská príležitosť, ale zároveň aj skúška. Musel zvládnuť rýchly rast firmy, organizáciu výroby vo veľkom rozsahu a logistiku dodávok. Keď sa vojna v roku 1918 skončila, firma Baťa už nebola len malou obuvníckou dielňou. Bol to podnik s tisíckami pracovníkov a skúsenosťou s masovou výrobou. Lenže koniec vojny priniesol aj nový problém. Armádne objednávky sa zrazu zastavili. Továreň, ktorá donedávna vyrábala množstvo párov vojenskej obuvy, mala zrazu plné sklady a tisíce zamestnancov, pre ktorých bolo potrebné nájsť prácu. Situácia sa ešte viac komplikovala na začiatku 20. rokov, keď Československo zasiahla hospodárska kríza. Firmy po celej krajine začali prepúšťať a dopyt po výrobkoch klesal. Bolo jasné, že ak firma nezmení spôsob, akým funguje, môže sa veľmi rýchlo dostať do vážnych problémov. Tomáš preto stál pred jedným z najťažších rozhodnutí svojej podnikateľskej kariéry. Toto rozhodnutie šokovalo nielen jeho konkurenciu, ale aj samotných zamestnancov. Väčšina podnikateľov by v takej situácii urobila logický krok. Znížila by výrobu, prepustila zamestnancov a čakala, kým sa trh opäť spamätá. On sa však rozhodol urobiť presný opak. Znížil ceny topánok o polovicu. Bol to riskantný krok. Lacnejšie ceny znamenali menší zisk na jednom páre topánok. Baťa však veril, že ak sa obuv stane dostupnejšou, dokáže osloviť oveľa väčší počet zákazníkov. Obuv sa začala opäť predávať vo veľkých objemoch a firma Baťa sa postupne dostala z krízy. Z rozhodnutia, ktoré na začiatku pôsobilo ako obrovské riziko, sa stal jeden z najdôležitejších momentov v histórii značky Baťa. V čase, keď mnohé firmy nielen v Československu prepúšťali,
začali do Zlína postupne prichádzať ľudia z rôznych častí krajiny. Hľadali prácu v podniku, ktorý napriek kríze ponúkal stabilitu a rast. Tomáš však vedel, že samotné zníženie cien nestačí. Ak má stratégia fungovať dlhodobo, musí byť premyslená do detailu. A práve v tomto období začal používať cenovú techniku, ktorú dnes pozná prakticky každý obchod a zákazník na svete. Topánky nepredával napríklad za 10 korún, ale za 9,90. Na prvý pohľad ide o malý rozdiel. V skutočnosti je to veľmi silný marketingový nástroj. Zákazník totiž cenu nevníma matematicky, ale psychologicky. Cena 9,90 nepôsobí ako 10 korún, pôsobí ako niečo pod 10. Dnes tento princíp poznáme ako psychologické naceňovanie. V Európe sa však často označuje aj ako baťovská cena. Práve Baťa ich totiž začal systematicky používať vo veľkom rozsahu a ukázal, aký silný vplyv môže mať správne nastavená cena na správanie zákazníkov. Výroba sa rozširovala, pribudali noví zamestnanci a podnik sa postupne menil na jeden z najvýznamnejších priemyselných závodov v krajine. Uvedomoval si však ešte jednu vec. Ak má firma ďalej rásť, nestačí budovať len továreň. Musí sa rozvíjať aj mesto okolo nej. A práve v tom bol Baťa výnimočný. Zlín preňho nebolo len miestom výroby. Bol to priestor, kde chcel vytvoriť prostredie pre ľudí, ktorí vo firme pracovali. Začal systematicky budovať nové továrenské budovy, ale aj celé časti mesta. Chápal jednu vec. Firma nemôže rásť bez ľudí. A ak chce mať dobrých a lojálnych zamestnancov, musí im vytvoriť aj dobré podmienky pre život. V Zlíne preto začali vznikať celé obytné štvrte pre pracovníkov firmy. Typické tehlové domy, dnes známe ako baťovské domy, poskytovali jednoduché, ale kvalitné bývanie pre rodiny zamestnancov. Baťa však nezačal budovať len domy, ale celé mesto. Postupne rástli obchody, nemocnica, športoviská a kultúrne zariadenia, či Baťová škola pre mladých mužov a neskôr aj mladé ženy. Škola spájala vzdelávanie s praxou. Študenti sa učili remeslu, disciplíne aj základom podnikania. Tomáš pritom zdôrazňoval najmä jednu vec. Úspech neprichádza náhodou. Je výsledkom poctivej práce, disciplíny a neustáleho zlepšovania. Zlín sa tak postupne menil na moderné priemyselné mesto, ktoré vyrástlo okolo jednej firmy. A práve v tomto období bol zvolený za starostu Zlína. K vedeniu mesta pristupoval podobne ako k vedeniu firmy a aj vďaka tomu sa Zlín stal unikátnym miestom pre život. Spolu s mestom rastla aj značka Baťa, ktorá sa postupne začala presadzovať aj mimo hraníc Československa. Tomáš si totiž veľmi skoro uvedomil, že ak chce firma ďalej rásť, nemôže sa spoliehať len na domáci trh. Začal preto budovať obchodnú sieť aj v zahraničí. Predajne značky Baťa sa postupne objavovali v ďalších európskych mestách a firma začala zakladať výrobné aj obchodné pobočky v rôznych častiach sveta. Tomáš však veľmi dobre chápal, že nestačí len vyrábať dobrý produkt, dôležité je aj to, ako ho ľudia vnímajú. Preto venoval veľkú pozornosť reklame a budovaniu samotnej značky. Jeho predajne mali jednotný vzhľad, výrazné výklady a označenie, ktoré bolo viditeľné už z diaľky. Firma vo veľkom využívala na propagáciu aj plagáty, novinové inzeráty a vlastné katalógy. Baťa chcel, aby sa o jeho topánkach hovorilo a aby ich zákazníci videli na každom kroku. No niektoré jeho nápady boli na tú dobu ešte odvážnejšie. Pri otvorení nových predajní organizovala firma veľké reklamné akcie. Lietadla prelietávali nad mestami a zhadzovali z oblohy reklamné letáky, ktoré oznamovali otvorenie predajne alebo nejakú špeciálnu akciu. Dnes by sme takýto prístup pokojne nazvali guerilla marketing. Baťa ho však používal už v čase, keď tento pojem ešte ani neexistoval. Vedel, že ak chcete, aby si vás ľudia všimli, musíte urobiť niečo, čo si zapamätajú. A práve v tom bol výnimočný. Neuvažoval len ako výrobca topánok. Uvažoval ako niekto, kto chce obuť celý svet. V 20. a na začiatku 30. rokov začala firma zakladať nové pobočky a otvárať predajne a budovať výrobu v ďalších krajinách. Baťové topánky sa postupne predávali na rôznych kontinentoch a podnik rástol rýchlejšie než kedykoľvek predtým. Za týmto rastom stal najmä Baťov spôsob riadenia firmy. Neustále cestoval, kontroloval svoje pobočky, stretával sa s manažérmi a plánoval ďalšie rozširovania podniku. Firma fungovala ako dobre organizovaný systém a jej ambície boli čoraz väčšie. Na začiatku 30. rokov patril Baťov podnik medzi najvýznamnejšie obuvnícke firmy v Európe.
V Zlíne pracovali tisíce ľudí, mesto rástlo spolu s firmou a značka Baťa už bola známou aj za hranicami kontinentu. Tomáš mal ďalšie veľké plány. Chcel pokračovať v expanzii firmy do ďalších krajín a ďalej rozvíjať podnikateľský systém, ktorý v Zlíne vybudoval. Lenže v lete v roku 1932 prišla udalosť, ktorú nikto nečakal. Bol 12. júl 1932. Ráno bola nad Zlínom hustá hmla, daždivé počasie a viditeľnosť bola veľmi slabá. Napriek tomu sa Tomáš chystal na pracovnú cestu do Švajčiarska, kde mal rokovať o ďalšom rozširovaní firmy. Na letisku v Zlíne, v časti Otrokovice, nastúpil do malého firemného lietadla spolu s pilotom Jindřichom Broučkom. Lietadlo sa krátko po štarte zdvihlo z dráhy a zmizlo z dohľadu. V hustej hmle však pilot stratil orientáciu a lietadlo, ktoré letelo veľmi nízko nad zemou, krátko po vzlete narazilo do zeme neďaleko letiska. Tomáš Baťa zahynul 12. júla 1932 krátko po 8 hodine ráno. Mal len 56 rokov. Správa sa Zlínom rozšírila neuveriteľne rýchlo. Mesto, ktoré pomohol vybudovať sa v priebehu niekoľkých hodín, ponorilo do šoku. Pre tisíce ľudí nebol Tomáš len podnikateľom. Bol človekom, ktorý im poskytoval inšpiráciu a víziu budúcnosti. Jeho smrť znamenala koniec jednej veľkej kapitoly. Ale príbeh značky Baťa tým neskončil. Vedenie firmy prevzal jeho nevlastný brat, Jan Antonín Baťa, ktorý pokračoval v rozvoji podniku a jeho expanzii do sveta. A odkaz Tomáša Baťu, systém, ktorý vybudoval, aj filozofia podnikania prežili svojho zakladateľa od celej generácie. Príbeh Tomáša Baťu nie je len príbehom úspešnej firmy. Je to príbeh človeka, ktorý pochopil, že podnikanie nie je len o výrobku. Je o systéme, o ľuďoch a o schopnosti porozumieť trhu. A práve preto je jeho príbeh stále aktuálny. Ukazuje, že veľké značky nevznikajú náhodou. Vznikajú z odvahy robiť rozhodnutia, ktoré ostatní ešte nevidia. Na záver sa ešte spoločne pozrime na niekoľko zaujímavých detailov z Tomášovho života. Veci, ktoré sa do nášho príbehu nezmestili, ale pomáhajú lepšie pochopiť jeho podnikateľské myslenie. Tomáš chcel mať prehľad o tom, čo sa vo fabrike deje každý deň. Preto si nechal postaviť svoju vilu tak, aby všetky jej okná smerovali priamo na továrenský areál. Firma Baťa patrila medzi prvé podniky v strednej Európe, ktoré mali vlastnú leteckú flotilu. Lietadlá používali na rýchle cestovanie medzi pobočkami, obchodné stretnutia, prepravu manažerov, ale aj reklamné účely. V Baťovej firme mali jednotlivé oddelenia vlastné účtovníctvo a zodpovednosť za výsledky. Manažeri fungovali takmer ako malí podnikatelia vo vnútri firmy, ktorí zodpovedali za svoj zisk a náklady. Vo firme sa používali špecifické výrazy. Zamestnanci napríklad neboli označovaní ako robotníci, ale ako spolupracovníci. Baťa tým chcel zdôrazniť, že firma funguje ako spoločný podnik. Baťov Zlín bol plánované mesto. Robotníci bývali v jednoduchších baťovských domoch, ktoré boli praktické a dostupné. Manažéri a vedúci pracovníci však mali k dispozícii väčšie rodinné domy alebo vily. Tento systém mal motivovať zamestnancov. Čím vyššia zodpovednosť vo firme, tým lepšie bývanie. Ak vás dnešný príbeh inšpiroval, budeme vďační, ak sa oň podelíte so svojím okolím, s niekým, kto hľadá motiváciu alebo ho fascinuje cesta k úspechu. Sledujte náš podcast Ikony podnikania na vašej obľúbenej platforme, aby vám neunikla žiadna ďalšia legenda. Tento podcast vzniká v digitálnej agentúre Heroes, kde pomáhame firmám budovať značky, ktoré majú zmysel. www.heroes.sk Ďakujeme, že ste s nami strávili čas pri tejto epizóde. Veríme, že si z nej odnášate kúsok odhodlania do vášho vlastného podnikania. Počujeme sa pri ďalšom príbehu.